Marek Slobodník, známy cestovateľ z Banskej Bystrice, navštívil nás na predajni a spýtal sa, či by sme mu nevedeli pomôcť. Tak sme sa dohodli na spolupráci s tým, že sme mu zabezpečili ultra odolné notebooky od Lenova, modelová rada ThinkPad, ktoré sú vyložene určené na vlastne ako keby extra zaťaženie a proste vyrazili s nimi do Afriky a potom aj myslím, že do Indie. Takže sa podarilo. Marek nás navštívil v tejto predajni v Bigon počítačoch na Hornej 10 a poď ukážem ti aj knižku, ktorú vydali a je tam aj maličká stopa Bigonu. Poď. Tak sme sa dostali až do takejto knižky vďaka Marekovi Slobodníkovi, ktorý s našimi počítačmi vyrazil do Indie. Pozerám, máme to aj venovanie, či nemáme? Nemáme ešte. Tak to musíme napraviť. Tak toto nemôže byť. Tak toto všetko chlapci zažili a notebooky z Bigonu cestovali s nimi. Chceš aj ty notebook, ktorý vydrží aj cestu do Indie alebo do Afriky, tak nám napíš na obchod@bigon.sk alebo nám zavolaj na telefónne číslo 09 08 50 70 10. Sme pripravení ti pomôcť a vybrať správne zariadenie pre teba. Wow.